Ja som si spomenula, čo som zabudla povedať v tom videu. No, chcela som tam spomenúť to, že ja som to vtedy nedočítala, tú správu od tej znalkyne, čo sme sa stretli na modrom koníku po 4 rokoch, lebo sme sa videli na tom znaleckom posudku v roku 2021. V novembri 2021, vlastne teraz je to výročie. To bolo vlastne 19. Hej, 19. novembra, no dneska je vlastne 7. o 12 dní to bude výročie, kedy sme sa stretli s pani znalkyňou, kedy sme absolvovali znalecký posudok, hej. A vtedy začalo to moje peklo, hej. Ale dobre. Ona ma označila za chorobnú klamárku a tak ďalej. Dobre, to nebudem teraz v tomto videu preberať. Ale proste teraz mi napísala toto. Že ten môj mentálny vek je 10 rokov, hej, že som na úrovni 10-ročného decka. Ale dobre, ďalej tu píše. Na druhú stranu, na modrom koníku to zmieňujem prvýkrát. Však aj, že sa registrovala minulý mesiac, tak asi preto. Hoď v reálnom živote som pomohla už mnohým desiatkám a nemusím mať kvôli tomu pocity paralýzy. Hej, desiatkám, akože to myslela, lebo sme tam preberali tie obete znásilnenia, sexuálneho násilia, takže pomohla desiatkám. Hej, a jak je akože si vedomá toho, že naozaj im pomohla. To, že sa jej tam zverili, to neznamená, a že to tam spolu prebrali, to ešte neznamená, že im naozaj pomohla, hej, lebo niektorí ľudia majú problém rozprávať o svojich pocitoch, vieš. A áno, ja napríklad sa poznám vlastne s jednou právničkou, čo vlastne ona je tak trošku, obhajkyňa mafiánov by som to mohla povedať, akože hej, obhajovala dosť veľa akože zlých ľudí, ale zároveň ona proste je taká, že má trošku, akože má ten súcit s tými, napríklad čo sa do tých šlamastík dostali cez drogy, hej, že nejaké mladé dievča, napríklad tam niekde z Humenného, či kde, a proste si teraz spomeniem ten prípad, že proste bola akože na strednej škole a proste sa dostala akože cez drogy, vlastne jej hrozilo nejakých 12 rokov a vlastne ona jej pomohla a vlastne to dievča, že vraj potom už sa ako polepšilo, hej, a reálne sú takí ľudia, čo proste sú zo zlého prostredia a vlastne potrebujú trošku inú pomoc, lebo tým pádom, že napríklad sa nikdy nestretli s nejakým vyjadrovaním vlastných pocitov, tak vlastne sa nevedia ani vyjadrovať o tých svojich pocitoch a vlastne myslím si, že proste tým pádom, že jej hrozilo tých 12 rokov a proste tá moja kamarátka ju z toho dostala, tak ona si to tak trošku uvedomila, hej, že proste že trošku život má aj iné hodnoty, hej. Takže, hej, táto moja kamarátka obhajovala síce dosť veľa zlých ľudí, spravila dosť veľa zlých vecí, ale zároveň sa to snažila proste toľko zlého, koľko spravila, tak toľko sa snažila spraviť aj dobrého, takže hej. A nemusí sa potom chváliť, že proste iba v živote pomáhala, lebo som tu mala, vlastne som robila znalecký posudok na Mišov Sudku, vrahyňa zo Michova. Vlastne nikto sa nezaujíma o to, že proste tam hovorila, že zachránila nejakého novorodenca, že na proste pôrodnici proste zomieral, že mu dala resuscitáciu a ho zachránila. Potom zachránila niekedy na strednej škole, alebo nie, v 9. ročníku to bolo, spomínala, že proste zachránila nejaké topiace sa dieťa. To nikoho nezaujíma. Každého zaujíma to, že niekoho zavraždila, hej? Takže to je niekedy jedno, koľko dobrého toho spravíš. Keď spravíš jednu veľmi zlú vec, tak reálne to zmaže všetky dobré veci, ktoré si spravila. Hej, takže, život je proste taký, hej? Dobre, takže to som chcela spomenúť ešte v predošlom videu. A trošku to aj súvisí s tým, že chcem teraz natočiť video na jednu ako spisovateľku, ktorá napísala knižku akože o svojej poruche. Ja som napísala o svojej poruche o autizme, ale ona vlastne písala o svojej poruche, čo trpí akože schizofreniou. A vlastne ona, ja som tak zaregistrovala, že proste rieši také témy ako ja, že to duševné zdravie. A vlastne ona to vydávala v tom čase, čo aj ja som nejak zháňala tie prachy na svoju knižku, hej. Vlastne v oktobri
minulého roku som to poslala do vydavateľstva, ale to trošku trvalo, hej, že vlastne vyšlo to teraz v oktobri po roku, hej. O rok to vyšlo, ale ona na to išla iným štýlom, že nešla cez vydavateľstvo, ale na Donio vlastne jej tam sa poskladali ľudia, takže ja to prispeli a vlastne takto to vydala, hej. Ja som mala trošku dlhšiu tú cestu, lebo proste. No dobre, to je jedno. Ale proste som ju nejak registrovala a proste som si aj ako čítala tú knižku, ako nie celú, akože som si našla nejaký čas v knihkupectve a som si to prešla. Nebolo to nejaké komplikované čítanie, takže mi to v podstate aj stačilo, aby som si o tom urobila nejaký ucelený názor. Ale vlastne by som mi pustila nejaké tie jej rozhovory, aby som niečo k tomu povedala vlastne, aký ja mám akože názor proste. V tomto je asi podobné v tomu, čo som hovorila v úvode, že proste ľudia vždycky chcú počuť niečo jednoduché, hej? Že nechcú nejaké dlhé rozhovory, jak ja to napríklad točím, proste hodinové videá. Ale proste toto bolo niekedy 2015, kedy ľudia chceli fakt pozerať dlhé videá, ale teraz proste si uvedomili, že to nemá úplne zmysel. Že jednoduchšie je vidieť niečo, čo je proste jednoznačné, že toto chcem vidieť, tak toto vyhľadávam, hej. Že dneska sú dôležité tie také 2-minútové videá, TikTok a podobné blbosti. Ale proste myslím, že je to tým, že proste ľudia nevedia vlastne oceniť skutočnú hodnotu. A možno nemajú akože vkus na to, že čo napríklad bude ešte hodnotné o 10 rokov, čo sa proste oplatí vidieť. Proste nemajú tu proste filmovú alebo knižnú ako gramotnosť. Tak preto vlastne z tej frustrácie vzniklo toto, že chcú vidieť tie 2-minútové video, kde majú proste jednoznačne, že toto ma pobavilo, ok, idem ďalej. Aj toto obdobie proste časom prejde, ale aktuálne sa nachádzame v tom videu, či v tomto období tých krátkych videí a tak proste, počkať, sa mi tu nahralo predošlé video na YouTube, musím tu stlačiť, ok, že proste mám tu notebook a nahrávam tu predošlé video. Ok, ale proste ja som sa chcela vo svojej knižke, hej, však si tu ukážem, však nech algoritmus vidí, že ju v kuse zdieľam, aby sa dostala k čo najviac ľuďom. Takže ja som tam chcela prebrať také veci, že som vedela, že to veľa ľudí naštve, lebo sú tam také názory, ktoré proste sú také, že trošku pohoršujúce. Hej. Myslím, že veľa ľudí sa na to naštve. Ale čo už. Hej, napríklad táto pani, lebo ona je odo mňa staršia, o nejakých 10 rokov, skoro, o 9 myslím, a ona vlastne tam vlastne spísala ten svoj príbeh, že rodina jej pomáhala a proste bere lieky a super, všetko, krásny príbeh. Hej, že raz to prečítam, áno, pekný príbeh, ale to je všetko. Ale moja kniha je taká, že to človek musí si všimať tie detaily, takže to môže, moju knihu majú ľudia čítať aj 10 krát, hej. Takže ja toto očakávam takýchto čitateľov pre svoju knižku. Čo moju knihu prečítajú aj 10 krát. Hej. Ale toto je taký jednoduchý príbeh a ja vysvetlím na tom videu vlastne tú jednoduchosť, hej. A prečo je to vlastne tak a hovorím si, že proste je to taká vlna, že proste ľudia sa o tom proste zaujímajú teraz, lebo robí pre tú svoju knihu akože nejakú tú reklamu, ale budú ľudia ochotní čítať tú knižku aj o 10 rokov? To je tá otázka proste. Či dokáže niekto takouto jednoduchosťou spraviť proste niečo ikonické, čo si budú ľudia pamätať aj o 200 rokov, hej? Pokiaľ tu ešte dovtedy budeme, čo veľmi asi nepredpokladám, ale aby to malo takú hodnotu, že vyslovene, že to má hodnotu, že proste ľudia sú ochotní si to prečítať aj 10 krát. Ja mám takú knižku. Ja som takú knižku prečítala My deti zo stanice Zoo. Hej, lebo to nechám už na ďalšie video. Proste teraz sa budem držať ako tejto témy, čo som chcela dneska preberať. Takže pustím jej ako rozhovor, jej reklamu na svoju knižku. V roku 2011 som prvýkrát mala psychózu, luty, halucinácie, zmena reality a dostala som sa prvýkrát na psychiatrické oddelenie, kde ma zobrala mamka, lebo vedela, že už to nie je v poriadku, že to nie je niečo normálne. Vtedy som mala veľmi veľa stresov, preto sa to spustilo. Plus tam bola nejaká dedičná predispozícia, lebo môj detko bol paranoidný schizofrenik.
o ktorom som ani nevedela, že trpí touto chorobou. Že som sa dozvedela až potom, keď som ja vyšla z nemocnice, že v rodine máme takéto ochorenie. To, že sa touto chorobou trpím, som si až po rokoch ako keby uvedomovala. V tom roku 2012, keď som mala druhý atak, tak som si povedala, že to nejde tak, že v roku budem fungovať a potom sa zase dostanem na psychiatriu. Že nie, že toto je choroba, ktorou sa musím liečiť celý život, musím užívať lieky a niečo urobiť preto, aby som nebola stále hospitalizovaná. Tehotenstvo som mala nádherné. Ja som si užívala každý jeden okamih, prosto veľmi, veľmi rada na to spomínam. A ako to bolo krásne, tak potom to bolo aj na druhej strane ťažké. Tým, že som nebrala lieky, aby som chránila plod, a tak prišiel po druhom trimestri a vlastne už som musela brať lieky a byť aj hospitalizovaná. So synčekom som bola na začiatku vlastne čas v nemocnici a po nemocnici asi týždeň, dva som vydržala byť doma a potom som zasa musela byť hospitalizovaná. Keď som sa vrátila z nemocnice, tak som si to nevedela ešte tak užívať. To, že som mamkou, že mám doma maličké bábätko. Veľmi mi musela pomáhať moja mamka, manžel, rodina. Najväčší pomocník, o ktorého sa viem oprieť, je môj manžel. My sme spolu 16 rokov, takže Maťko vedel o všetkom a všetkým si so mnou prešiel a aj tak stále pri mne ostal a naďalej ma podporuje, takže zvládame to spolu. Ľudia okolie to vnímajú stále tak, že sme tak trochu šialení, sme iní, vnímajú nás tak, že možno sa o seba nestaráme. Knihu Nezdolná som napísala preto, aby som búrala tieto stigmy a aby sa ľudia dozvedeli, že fungovať s touto chorobou sa dá a dá sa žiť veľmi pekný život. Len treba počúvať lekárov a brať lieky určite. To je alfa omega. Ako sme knihu editovali, tak v jednej pasáži mi píše pani editorka, že Vali, že toto, čo ty si dala, že to je nezdolné. A vtedy ona jej tak cvaklo hovorí, nezdolná. To si ty. Tak by sa mohla volať knižka. Takže takto sme to nazvali a keď som sa na to tak pozrela, hovorím si, je to silné slovo, aj o sebe to povedať, ale už tým, čo som si prešla, tým peklom, už fakt ma asi nič nezdolá, tak aj tomu verím a že to tak bude. No, takže treba len brať lieky a všetci budeme šťastní. Všetko bude v poriadku, hej. No a ja mám dosť akože nepríjemnú skúsenosť s liekmi a ja som to tam akože aj spísala. Ona je asi akože s tým spokojná, lebo ja som si všimla akože, že ona tam propaguje aj dosť akože anxiolitika, že proste tie veci, že Xanax a tieto veci, čo sú akože návykové a aj tie akože môžu a častokrát aj zhoršujú nejaké príznaky, že reálne z toho môže mať človek hlasy a nie je proste to nič akože, je to akože dosť bežné, hej. A ja reálne poznám ľudí z psychiatrie, čo berú proste tie hypnotika, anxiolitika a reálne im to zhoršuje tie hlasy a tieto veci. A im to hovorím, však to neber, však to ani nemáš brať toľko, však to maximálne 2 týždne môžeš brať. Oni sa vyhovárajú, že proste to si nedokážu odvyknúť. Ja som si odvykla, ja som bez Stilnoxu, to sú tabletky na spanie, 1,5 roka. Hej, nebolo to ľahké, bolo to plné tých spánkových paralýz, proste som myslela, že fakt ma prídu, že som sa aj 20 krát zobudila cez noc, že proste som sa nemohla pohnúť, myslela som, že okolo mňa je vojna, proste to bola jedna veľká katastrofa, hej, lebo človek je vtedy na poli zobudený a nevníma, čo sa okolo neho deje. To je niečo ako psychóza, čo tu ona rozpráva. Len proste je to také, že práve, že ja som to mala proste v tých po nociach, hej, že proste sa mi to dialo v nociach a že sa mi to nedialo nejak tak chronicky, jak je, akože, hej. Ale proste určite súhlasím s tým, že stačí brať lieky a počúvať lekárov a všetko bude v poriadku, hej. Lebo ja vo svojej knihe vlastne píšem o tom, že kritizujem vlastne ten systém. Že proste aj nevieme liečiť proste traumy, nevieme liečiť proste poruchy príjmu potravy a tak ďalej, hej. Takže je to podľa mňa jedna veľká katastrofa a veľa ľuďom sa to nebude páčiť, tieto moje názory, ale proste ja som proste potrebovala a bola akože, cítila som, že je to moja povinnosť to proste dať vonku. Ale proste takéto veci, takéto knižky, jak ona napísala, vlastne toto chcú ľudia v dnešnej dobe počuť. Chcú proste pozitívne veci počuť
že má šťastnú rodinu, že jej rodina pomáha, že je šťastný život, že porodila decko, hej, takže fajn. Ale ja som sa aj v tej knihe akože dozvedela, že proste ona bola akože vychovávaná nejakým perfekcionizmom, že proste že vlastne ona sa jej to spustilo, keď si otvorila kaviareň a vlastne tam mala nejaké stresy a po 2 mesiacoch jej prišla tá psychóza, hej. Ja napríklad som asi menej akože zraniteľná ako ona, lebo ja som musela prežiť to, že ma chceli obviniť, zavrieť na 10 rokov do basy za to, že som že vraj kryo obvinila niekoho z sexuálneho násilia, hej. A tieto stresy som prežívala vlastne po 2 rokoch sa mi spustili tiež tie hlasy, hej, že som mala niečo ako psychózu, aj keď doteraz neviem, či to mám označiť ako skutočnú psychózu alebo pseudopsychózu, ale viem približne, čo to je, hej, lebo som vtedy akože to nejak nevedela zvládať. Myslím, že už teraz by som to vedela zvládať, keby znovu prišla nejaká tá psychóza. Ale proste tam hovorím niečo, čo proste nemá úplne šťastný priebeh, ako ona, hej. Takže hej, ja som napísala knihu, čo veľa ľudí nebude chcieť počuť, alebo čítať, alebo to poviem tak, nebudú sa to chcieť dozvedieť. Ale sú to proste veci, o ktorých treba rozprávať a proste myslím, že som akože rada, že som to akože dala vonku, hej. Takže hej, proste ona to nazýva nejakým peklom, hej, že proste skončila na tej psychiatrii a tak podobne. Ale však jej nehrozila žiadna basa, ako mne proste. Ako dobre, no tak asi bola tak vychovávaná, že proste nejakému zbytočnému perfekcionizmu, lebo to sú zbytočnosti. A zamýšľa sa niekto nad tým, že ona porodila decko, a to decko tiež bude učiť takému perfekcionizmu a aj jemu akože nakoniec privodí nejakú tú schizofreniu. Takže proste, keď sa zamyslíme nad tým, aký má prínos tá kniha, tá jej kniha, kde iba ospevuje doktorov, tak reálne to má toxický vplyv na spoločnosť. V konečnom dôsledku. Takže tak. Ono to je pekné si prečítať takú knihu, je to taká oddychovka asi, že fajn, snaží sa nejak fungovať s tou chorobou, hej, ale nie je to nič proste, čo by nejako posunulo tú spoločnosť do nejakého nového bodu, že by sme sa naučili proste aj liečiť tie choroby, nie len ich akože potlačať tie ich príznaky, dobre? Takže preto moja kniha je ako pohoršujúca, niektorí ľudia sa naštvú, ale je nutná proste. Bola nutná, aby vznikla pre dobro, pre blaho tejto spoločnosti. Takže asi tak. Ja som chcela ešte pustiť jedno jej video, ale asi som tu všetko povedala. Čo som chcela k tomu asi povedať. Proste brať lieky a počúvať lekárov, nie. To nie je riešenie. Riešenie je nájsť si vlastnú cestu. Hej. Tom je to. Lebo ja som pribrala proste strašne veľa po tých liekoch, čo mi predpisovali tam. Ja som pribrala na 98 kg a bola to jedna veľká katastrofa. Mala som z toho riadne problémy. Ako so srdcom, tak aj s travením. Takže nie. A aj tie šoky, čo mi tam dávali, proste ja som bola úplne, že pol roka mimo. Takže tiež proste jedna veľká katastrofa. Lebo mi to ani tam nevysvetlili, že čo všetko proste, aké následky to bude mať. Však ja som potrebovala chodiť do školy, ja som sa potrebovala učiť, ja som potom po roku mala štátnice. A nemohla som fungovať, lebo môj mozog vtedy dobre nefungoval. Takže ja reálne chcem hovoriť o tom, že nie všetko je dokonalé. A treba sa s tým naučiť žiť. A treba o tom reálne, že hovoriť. Hej, takže tak.